No. Prepač. To bude vlastne celý diel sa budeme ospravedlňovať, že sme sa skákali do reči. Nie. Vieš čo, ja som sa minulý tak zamýšľal, že aké fenomény boli obrovské za posledných 10 rokov v popkultúre, teda myslím, že, ale vyložené, že obrovské, že ich videli všetci, alebo že drvivá väčšina. A jediné, čo mi napadá, je vlastne Game of Thrones, že to bolo, že také naozaj, že kopa ľudí to videla, napríklad aj ja, poslednú sériu iba. Ty si naozaj videl len poslednú sériu? Áno, ešte stále je to ten case. Miška, priateľka moja ma už teraz snaží, už ma dlhšie lanári, že si to pozrieme celé, ale aj som prikývol, že áno, ale časom. Nechce sa ti pozerať na holé ženy proste, hej? Nie, ani za Boha. Chápem. Toľko už je toho na internete. Ja som tiež mal s týmto najväčší problém. Ja proste zase, vieš, že pustil som Game of Thrones, zase erotická scéna, tak som to pretočil a potom som zistil, že to je celý seriál. No, toto, presne. takže toto a potom druhé je Stranger Things. No ešte Gangnam Style, podľa mňa. Gangnam Style je... To je, z toho nebola franšíza, čo je škoda, podľa mňa. Ale áno, Stranger Things je... Inak ja som mal úplne inak naplánovaný ten úvod. Ja som chcel začať, že Vládko. No. Nemáš pocit, že sa v susedstve deje... Počkaj, že sa v susedstve dejú nejaké zvláštne veci. A koho zavoláme? Ghostbusters! Pekný úvod. Ďakujem. Ale už sme začali tým mojím. Nie, tvoj je lepší. Ďakujem. Oveľa lepší. Nie, lebo nenapadá mi naozaj, že nič iné, čo by malo taký impact na spoločnosť, že by sa o tom hovorilo. Vieš čo, tie Marvely ešte možno? Ale Marvely mám pocit, že píkovali už niekedy v tom 2000... No, Marvely píkovali okolo Endgameu. To je pravda, okay. Áno, a ešte Star Warsy nové, keď vyšli, tak to tiež bola taká vec, ktorá... Akože áno, ale... Ale jedno aj druhé boli veci, ktoré existovali už pred. Tak, áno, presne, boli to veci, ktoré už boli či už v komiksovej forme, alebo nejakej... A boli establishnuté do značnej miery. Hej, zatiaľ, čo Game of Thrones, áno, tiež fungovalo dlhšie, ale čo sa týka... Ale bol to veľmi nišový žáner. Áno, hej. Lebo naozaj akože... Ja si pamätám, ja som to povedal už asi 1000-krát ale že keď som čítal prvý Game of Thrones, tak ja som nevedel, že to je proste, že ani mi nenapadlo, že to bude vec, ktorá by takýmto spôsobom zasiahla do popkultúry. Nie preto, že by to nebolo dobre napísané alebo čo, ale čisto len preto, že to bola proste ďalšia fantasy kniha, ktorú som nejako akože zlúpol a poškrabala ma tam, kde som to potreboval. Čo znelo strašne creepy. Nahé ženy, áno. Fráza je, že scratch the itch, vieš, že proste keď akože máš na niečo chuť, tak scratch the itch. Ťa to pekne podrbalo na správnom mieste. Áno, presne. To je ešte horšie, Adam. Ale zrazu, keď som videl vlastne prvú sériu, tak som zrazu, že to poznám, to mi je veľmi povedomá scéna. A normálne, že takto sa pribudalo a trvalo mi chvíľu, kým som si to poprepájal, že vlastne ja pozerám knižku, ktorú som dočítal a jebol do police, vieš, a to bola strašná halus. Ale tiež presne človek neočakával, že dajme tomu z Game of Thrones sa stane seriál, ešte k tomu vyložené, že áčkový seriál. Podobne ako zo Zaklínača človek nečakal, že ho bude hrať Henry Cavill a bude to... Vieš čo, no inak Zaklínač je možno, že ešte tiež ďalší príklad, ale zase, je to establishnutá vec. Ad 1, ale Ad 2 nemyslím si, že ten impact je... Nebol až taký, myslím, že určite. ten seriál videli reálne fanúšikovia fantasy a takýchto vecí, zatiaľ čo Game of Thrones alebo aj Stranger Things pozerajú aj ľudia, ktorí nemajú až tak. Stranger Things je veľmi unikátny v tom, že je to vec, ktorá vznikla vlastne vo filme de facto, alebo dobre v seriáli v tomto prípade, ale... To je to originálny námet. Hej, čo nie je ich veľa v poslednej dobe. Je ich stále, by som povedal, menej, pretože tým, že tie štúdia tak veľmi intenzívne mieria na zisky, tak sa chytajú establishnutých vecí, hej, ďalší Harry Potter proste. Jasné. Veľmi dobrý príklad toho, že
neexistuje iný námet, ktorý by sa spracoval do seriálu na novo, ako Harry Potter, ktorý teraz to skončilo a môžeš to začať pozerať znova. Lebo však skúsili tie filmy s tými beštiami, Fantastic Beasts. Áno, vidíš, nepamätám ten názov. To im až tak nevyšlo, tak si povedali, že dobre, skúšali sme nové veci. Vieš čo, ja si myslím, že tie Fantastic Beasts by boli vyšli, keby verili Deppovi a nie Amber Heard. Pretože tam to strašne celým tým franchiseom otriasla tá aféra okolo toho. Vieš čo, ja si dovolím nesúhlasiť, lebo ja by som dokonca povedal, že najväčší problém tých filmov bol, že chceli z toho spraviť epickosť príliš rýchlo chceli riešiť toho Grindelwalda a už iba názov toho filmu, hej, Fantastic Beasts, lebo jednotka sa mi páčila v tom, že si naozaj sledoval toho Newta, Scamandra, tú hlavnú postavu, že ako sa venuje tým zvieratkám. Nie, máš úplne pravdu. Presne sa tam stal ten vlastne MCU komplex. Hej, ktorý vlastne, a bola ďalšia vec, ktorá aj ten Depp tým riadne otriasol. Ten MCU komplex, ktorý tam vlastne do toho zapracoval, tiež bol výrazný hinder. Hej, lebo vlastne hlavná postava od druhého filmu už nemala nič spoločné vlastne s tým dejom. Vlastne tam vyskytovala proste iba, že hej, máme tu tohto, máme tu Dumbledora, máme tu človeka, ktorý vie robiť hento. Týpek so zvieratami. Hej, vieš, to je taký ten, že keby si šiel spraviť heist, proste nejaký film a že dobre, máme tu týpka na výbušniny, máme tu týpka, ktorý vie akože trezory kreknúť, máme tu týpka, čo vie žonglovať špáradlami. Hej, že jeden nesedí jeden je tam z protekcie, alebo iba... takže áno. No. Dannyho 11 a ten jeden týpek ešte chodí s kufrikom, do ktorého sa dá chodiť. Áno, hej. Takže tam toto, no. Takže áno, vracajú sa vlastne naspäť k Harry Potterovi. No a to je vlastne presne to, čo ja v poslednej dobe veľmi vyčítam celému tomu akože Hollywood zábavnému priemyslu, že nevznikajú nové veci a zase poviem niečo, čo som povedal 1000-krát, ale presne veci ako Terminator a Predator a Alien a Robocop sú veci, ktoré vznikli ako pôvodný námet na film a stali sa, by som povedal, akože veľkými piliermi súčasnej popkultúry, ktoré akoby do veľmi, aj Star Wars, veľmi dobrý príklad. No, aj Star Wars je, presne to sú veci, ktoré nevznikali ako komiksy, ako knižky, to sú veci, ktoré vznikali, aby sa spravil film. A Stranger Things je veľmi výnimočné tým, že presne to vzniklo celé, len aby to bolo sfilmované. Seriál, a potom vlastne začali vznikať akoby tie tie-in veci. Tým je to podľa mňa ešte o to unikátnejšie v tom akoby landscape, akoby, jak sa to povie po slovensky? Čo, v tom priestore tej popkultúry. Áno. Tak ja by som to nazval. Chcel som to nazvať, jak sa povie landscape? Normálne si nie som istý, ale už tak som zvyknutý, že chápem tomu významu toho anglického slova, že nepotrebujem si ho prekladať. Tak vy si to preložte doma. Takže priestor podľa mňa dáva zmysel, lebo landscape není samozrejme iba nejaká plocha. Do toho ani kašľať. Kokotina, jasné. Hej. Jediný ešte také, čo ma napadá, aby som nezabudol, že The Boys, ale to tiež je podľa už niečo, je to komiks. Ale dobre, tiež to bolo tak níž, že to bolo podobne ako Game of Thrones, že v podstate každý už na to zabudol. Ja by som povedal, že dokonca možno ešte viac. O dosť viac. Ale môže byť. Myslím, že tento komiks naozaj, že všetci znovu objavili a bolo podľa kopa ľudí, ktorí že ježiš, toto som čítal ešte, keď to vyšlo v tom 90. neviem koľkatom. Ale vidíš, na margo toho Hollywoodu som chcel poznamenať, že presne, ty keď máš kultovicu a iba ju oživíš, tak nikdy v živote to nebude mať taký impact, ako keď spravíš niečo nové a z toho sa stane kult. Star Wars prvé 3 jednoducho neprešťal, čo sa týka impaktu kultúrneho, ani jedna z tých trilógií, ani jeden z tých filmov, lebo už jednoducho Star Wars bol kultový. Hej, že keď už máš niečo proste a takisto Harry Potter. Harry Potter, nech spravíš čokoľvek, už nikdy to nebudú tie 2000 roky, kedy všetci tam proste si na tom fičali jak šalení. To proste nevrátiš naspäť a práve tie štúdia možno robia chyby, že neinvestujú viac do nejakých nových tých nejakých námetov presne na tie filmy, lebo tam máš tú šancu, že ti to vybuchne. By som ich rád videl. No, akože ja idiot popkultúrny, ktorý fakt som schopný akoby skonzumovať takmer čokoľvek, čo predo mňa dajú, niečo s väčším, niečo s menším forflaním,
tak ja by som rád videl viacej originálnejších, preto ten Stranger Things mi tak veľmi učaroval. Jednak to, všetkým by som povedal, to bola strašná. Veľmi dobre hral na nostalgiu, na nostalgickú strunku. Veľmi silno naozaj Duffer Brothers vedeli, čo máme radi. Vedeli, jak má vyzerať takéto akoby malomestská do piče mystery. No. Čo, tajomstvo? Záhada. Malomestská záhada. To je ono. Ako má vyzerať malomestská záhada. Oni tieto veci vedeli. A akože toto ja si myslím, že veľmi dobre zafungoval. Aj veľmi dobrý, keby viacej ako keby tých štúdií počúvali ľudí, ktorí naozaj chcú robiť originálne námety a keby naozaj tí originálni námetisti niektorí mali za sebou viacej remesla, tak vznikajú podľa mňa mega zaujímavé veci. Určite, Ježišmária, však napríklad ja sledujem strašne veľa hororov a horor ako žáner je typický tým, že tam je strašne veľa nových námetov. To je jeden z mála filmových konkrétne žánrov, kde by som si trúfal povedať, že väčšina filmov, čo vyjdú počas roka, je nový námet. Nie je divu, že ľudia zbožňujú tým pádom tieto filmy, lebo není to stále, že vidíš toho Votrelca 500 alebo Predátora 4000, aj to samozrejme vychádza. A nie som nespokojný, musím povedať, ale stále som radšej, keď vidím aj tie moderné. Stále som radšej, keď vidím aj tie nové námety a každý rok viem, že vyjdú aspoň 3-4 horory, ktoré budem taký, že kokos, že yes, ďaká Bohu. A hej, Stranger Things bol geniálny v tom, že on spojil to, čo naozaj, jak si povedal, ty zbožňujeme. To je tak strašná podsta Spielbergovi, prakticky celý ten seriál. Aj Spielbergovi, aj Kingovi. Áno. Aj akože Goosebumps, či jak sa to volalo, z tohoto čerpá. Áno, aj vlastne The Twilight Zone, tuším. No jasné. Že veľa vecí tam bolo zapojených, nehovoria sa proste geekov a D&D. Veľmi dobrý mix, s ktorým akože ja by som začínali, ale ešte by som povedal, že oni urobili ešte druhý dobrý krok, ktorý som spomínal pri tom, že viacero tých námetistov by mohlo ísť za remeslom. Že oni vyrobili veľmi dobrý mix toho celého, že čo to bude, jak to bude, hej, proste, že aj troška, hej, Kinga, teda nie, dosť Kinga, hej, veľa Spielberga, štipka Twilight Zone, štipka proste D&D, tak ako veľa 80-tých rokov, proste veľa laku na vlasy. Hej, ja zamiešam to. Ale oni urobili to, že zobrali celý tento mix a dali to do veľmi presnej príbehovej formy, ktorá je odskúšaná, ktorá funguje, ktorá má svoje zákonitosti a pravidlá. Áno. A urobili nám bábovku. Hej, proste babovka je veľmi konvenčný tvar koláča. Keď to tak, že keď idem týmto metaforickým spôsobom. Hej, že babovka je neoriginálna tým, že proste keď pozrieš na babovku, vieš, že to je babovka a nemáte veľmi čím prekvapiť. Čím ťa môže prekvapiť je to, ako chuť. Áno. A oni toto urobili veľmi dobre. Urobili babovku, na ktorú sme mali všetci chuť. Hej, urobili proste, že veľmi dobrú babovku z veľmi dobrých surovín, ktorá, lebo veľakrát je to problém, hej, že buď máš proste babovku, ktorá si povie, že okej, mám chuť na babovku a proste niekto tam jebne limetku, lebo proste, že no aby to bolo iné, hej. Alebo potom máš proste niekto, že urobí veľmi dobré babovkové cesto a naleje to proste do croissant formičiek, vieš, a oni urobili to, že zobrali dobré cesto, správnu formičku, ktorá bola odskúšaná a urobili proste jeden, že veľmi dobrý. Áno, ale zároveň to není taká bábovka, že na ktorú sme všetci mali chuť a keď sme si ju dali, tak sme boli takí, že babička ju robila lepšie. Hej, práve, že presne to, jednak sa to dotiahlo na tú babičku a zároveň to bolo natoľko originálne, že že tá babovka si vytvorila vlastnú identitu. By som povedal. No, hej, akože lebo čo je presne, že oni áno, hrali na nostalgiu, ale v konečnom dôsledku prišli s niečím, čo je ikonické,
čo si naozaj, vieš, toho Demogorgona si budeš pamätať. Áno. Ako monštrum je to automaticky medzi tým etalónom ikonických monštier, takisto tie postavy si pamätáme všetci, dokonca aj tie, ktoré pridávali v ďalších sériách, čo je pre mňa do určitej miery fascinujúce. Ja musím povedať, že nie každá séria tak dobre zvládla prácu s toľkými postavami, lebo ten ensemble im strašne rastol. Je to pravda. Strašne veľmi, až do neúnosných akoby one. Ja som to najhoršie pociťoval v tej minulej sérii. Fakt? Keď už tam akoby bolo strašne veľa nových postav a nie každá proste si zaslúžila toľko času na scéne a už to bolo také akože už som strácal ako keby, že na čo, koho a prečo sa mám sústrediť. Ako môže byť, ale čo musím ja minimálne povedať? Ale táto nová séria, to podľa mňa zatiaľ zvláda veľmi dobre. OK. Rýchlo iba poviem, dajme si náš vzťah teda k tomu seriálu, že čo si myslíme o tých sériách. Lebo páči sa mi, kam si s tým išiel, aby som ja vysvetlil. Prvá séria mega, druhá, tretia séria slabšie, ale... Počkaj, ktorá bola s tým obchodiakom? To bola tretia. Druhá, tuším. Tretia? Teraz nie som istý. No a toto je akože taká kvázi moja pointa, že žiaľ si nerozlišujem až tak veľmi tieto dve série. Áno, toto veľmi Ja mám veľmi dobre uloženú sériu s obchodiakom. Myslím, že to bola druhá inak. Mne sa práve, že nie, to musela byť tretia, lebo tam vlastne sa nakazil ten brat Sadie Sink, Maxin brat a tam ho vlastne aj tá bytosť poriešila. On už musel akoby existovať v tej... Hej. Aha, druhá bola s tým vysielačom na kopci a... Nie, počkaj, to bola tretia stále, to bolo stále to isté. Môže byť. No, každopádne. Hej, áno, toto je dosť problém, že vlastne sme stratili tento. Tak akože na jednej strane je to ich chyba, na druhej strane je to veľmi ich chyba, pretože keby sme museli 2 roky čakať na každú novú sériu, tak si ich pamätáme troška lepšie. Áno. Just fucking saying. A hlavne tam došlo k tomu, že proste, keď máš napísať, prvá séria mega úspešná, Netflix samozrejme chce, aby si napísal druhú sériu čo najrýchlejšie, nech dojíš a hlavne vtedy ešte nemali istotu, že ako to bude naozaj populárne. Tak jasné, museli to napísať rýchlo. Ja už viem. Počkaj, už sa mi to vybavilo. Podľa tých jednorazových hercov, ktorí sú per sériu. Hej. V druhá séria bola so Samwiseom, Game Jam. Ako sa volá ten herec? Ježiš, áno. Tam vlastne, akože oni sa vrátili naspäť do toho laboratória. Tretia bola ten obchodiak. Áno. Štvrtá bola teraz táto ostatná s Veknom. Vekna, hej. A piata teraz momentálne je akože vyšľuvšia. No a hovorím, za mňa druhá, tretia séria splynuté dosť, slabšie, stále fajn, musím povedať, teraz som ich vlastne pozeral, lebo priateľka a nevlastná dcéra sú fanušičky veľké, takže som si pozeral tie série a bolo to lepšie, ako som si to pamätal, ale štvrtá séria podľa mňa fucking zjedla ten cake práve tým, že predstavili Veknu, predstavili niečo takého toho hmatateľnejšieho zláka, ktorý mal aj zaujímavú motiváciu, to ako vznikol. Mne to strašne sadlo, musím povedať. Nehovoriac o tom, že sú tam dve ikonické, absolútne, že najviac ikonické scény. Max, jak ide zabiť na tom cintoríne. Áno. Epickosť na level 4000. A potom druhá Eddieho solo. Eddie, jasné. Čiže Eddieho Master of Puppets. Hej. Áno, tieto scény beriem, ale napríklad mne sa na tom obchodiaku páčilo veľmi, zase vec, ktorú som spomínal, bol tam build-up a bol tam aj payoff. Čo je, že vlastne celá tá skupina je roztrusená, ale každý robí niečo svoje, každý má tú úlohu, každý vie, čo má robiť. Ako keby. Až na konci v tom poslednom dieli ich všetkých pekne nastúpime oproti kamere, tu je hlavné monštrum a každý proste Avengeruje si svoju časť. To som veľmi bral. Ale toto bola aj štvorka podľa mňa. Bola to aj štvorka, ale v štvorke už to bolo až strašne utrhnuté, vieš, že tá ruské väzenie a zrazu vlastne ten plešatý herec, ja by som sa mohol ten men asi pripomenúť. Ten konšpiračný herec, zrazu konšpiračná postava, plešatý herec, mal zrazu strašne obrovský priestor, ktorý vôbec mi tam nechýbal. Áno, ja nebudem klamať, mňa bavil. Ja som si ho veľmi obľúbil v tej štvrtej sérii. Nehovorím, že nie je zábavný,
ale do toho mixu mi tam až tak nesedel. Potom zrazu tam prišli akože tie špionské veci, zrazu proste sme mali ďalšieho nejakého človeka, ktorý tam špioní, zrazu sme mali proste to mučenie v tej zavretej skrinke plechovej a zrazu nejakú stratenú proste vec v púšti, zrazu proste Will zistil, že je homosexuál, čo proste OK, fajn. To sa nepamätám inak. No. Áno. Počkaj, Will? Fakt? No Will je ten, čo bol v prvej sérii stratený. Áno. Fakt? Kde si to uvedomili? Ja fakt si nevybavujem. No oni išli v nejakej dodávke, on urobil nejakú kresbu pre toho... Majka? Ja nielen, že si hercov nepamätám postaviť. Nevadí. A tam to bolo akoby tak veľmi naznačené, nikdy to nebolo vyslovene explicitne povedané, ale ako keby je to tam... Takže naznačené dosť výrazne. Vidíš, mne to úplne nejak preletelo ponad hlavu. A zrazu sa to tak proste strašne veľa z každej strany. Už mi to prišlo, že do toho Eddie, ktorý bol akože veľmi zaujímavá postava, ale mali veľmi dobre našťastie napísaná, pretože už zase len pridali novú postavu a ja som si povedal, že bože, už mi nechýbala ďalšia postava. Našťastie Eddie bol tak fantastický, že zafungoval aj ako nová postava, nehovorí o tom, že sa volá ako maskot Iron Maiden. Aj keď akože dobre, odpúšťam mu, že hral Metallicu a nie Iron Maiden. Ešte, že tak. Ja iba rýchlo podotknem, že na mňa to paradox, ja som sa veľmi bál toho, že sa vrátila Davida Harbora Hopper, akože postava, lebo mne sa páčilo, ako skončila vlastne v tej tretej sérii, že sa obetoval. Ja by som bol spokojný s tým, bolo to síce tragické, ale keď už sa zistil, že sa vrátil, lebo neviem, či tam hneď na konci nebol vlastne prestrik, že je v tom väzení ruskom. Áno. Ja som sa strašne bál tejto dejovej linky, že ježiš, toto bude taká nuda lebo tí Rusi ma hlavne v tretej sérii, že krúto nebavili. Áno. A nebudem klamať, bol som príjemne prekvapený, že ma to bavilo relatívne. Že vôbec mi nevadilo, keď tam preskočila scéna, hej, že čo sa deje v tom väzení. Nebolo to zle spravené. Mohlo to byť oveľa horšie. Áno, ale akurát tam sú presne toto, že tí Dufferovci, oni naozaj sa veľmi držia establishných rúlov pre vlastne ten plot development a robia to veľmi dobre. Jo. A jedna z vecí je presne, že keď už máš akoby postavu vo väzení na Sibíri, ty musíš najprv establishnúť, že tam nie je dobre. My všetci vieme, že tam nie je dobre, ale my musíme vidieť tú postavu do určitej miery trpieť. A prekonať to, hej. Takže vlastne ja som vedel, že teraz budeme tráviť čas tým, že bude Hopper len proste utierať papulu, dokým sa nejakým spôsobom tá situácia nevyrieši. A oni naozaj robia to pedantne, takže naozaj tam boli, že 2 diely, kde Hopper len proste utieral papulu. Áno. A mne už to prišlo také, že dobre, ja chápem, akože chceli sme aj akože heroic sacrifice, ale chceli sme aj, aby proste prežil. Dobre, fajn. Jasne. Ale celé toto, keby naozaj naplnili ten heroic sacrifice, by fungovalo oveľa viacej, lebo by tam nebolo by tam toľko konšpirátora, nebolo by tam toľko stojí s tým Ruskom, s tým Sibírom, nemuseli by sa po ňoho jebať, že strašne veľa ako keby takého toho tuku by sa dalo odrezať z toho. Lebo ty chceš presne držať pri živote nejaké postavy, ktoré v tom danom deji už strácajú tak nejak možno aj prirodzene, jak je to napísané, tú silu, hej, že napríklad Will konkrétne a takisto aj jeho mama, nebyť toho ruského väzenia, nemali už moc čo robiť. Áno, v tom deji. No. Čiže by mohli naozaj ísť do pozadia, ale tým, že proste sú to hlavné postavy, tak ich ako keby stále u mne, ale predsa len trocha na silu ich tam dávajú. Akože, že to beriem. Čo teda prvá polovica novej série? Lebo vlastne k tomu sme mierili, hej? Áno. Chceli sme zrecenzovať. Miernou okolkou sme sa dostali k tomu, že ideme zrecenzovať. Nie, najprv sme si urobili landscape. Áno, presne. Ja som zatiaľ veľmi
príjemne optimistický, myslím, že to malo tempo, myslím, že to malo zábavné momenty. Videl som inak tú sériu už 3-krát. Zhodou okolností, lebo najprv som si to pozrel do polovice s priateľkou, potom druhú polovicu sám, som si už dopozeral, lebo však som to začal pozerať, potom prišla malá po škole domov, tá si to chcela hneď celé pozrieť, tak som si to s ňou pozrel, lebo to malo zapnuté vo obývačke a potom ešte keď Míška sa vrátila, tak som si to pozrel zase tú druhú polovicu, 3-krát. Takže som to videl veľakrát. Naozaj viac, než by som chcel. Väčšinou 1-krát je to optimálne číslo, ktoré hľadám. Ale musím povedať, že s každým pozretím som si jednak aj povšímal nejaké veci. A dobre, jak sme sa bavili, Dufferovci extrémne úmne stávajú ten dej. A toho tuku je tam, že ne až tak veľa. Zatiaľ by som povedal, že v tejto novej sérii veľmi málo. S čím som veľmi spokojný. Bože, hovorím to, keby som ich učiteľ bol, ale nie, oni robia niečo, čo mne je veľmi sympatické. O čom sme sa bavili aj pri Hromžimlovi. To neviem povedať. Oni robia niečo, čo je mi veľmi sympatické, o čom sme sa bavili aj pri Hromžilovi. Takto, nejdem sa porovnávať, to je akože pičovina, ale vysvetľoval som ti jeden princíp, ktorý vlastne dojde k nejakému bodu zlomovému. Ty vieš, že príde, ja viem, že príde a je tam predvídateľný na základe toho, čo sa deje v tom príbehu. A ja som povedal, že nie je vždy dôležité to, že musí byť proste úplne originálny ten zvrat, ale že to podanie toho zvratu vie byť originálne. Jo. Oni robia presne toto. Ako som povedal, oni majú tú bábovku, oni nemajú proste vydumaný nejaký super koláč, ktorý má nejaký akože tvar proste, ja neviem čo, stoličky. Áno. Oni majú naozaj akože veľmi obyčajný koláčik proste, ktorý má nejakú trojaktovú štruktúru, alebo v ich prípade troška komplexnejšiu štruktúru, ale drží sa veľa pravidiel, ktoré platia pre plot development, až do takej miery, že ja viem väčšinou veľmi dobre predpovedať, čo sa bude diať. Hej, v tom, že napríklad, dobre, bez spoilerov, ale dám dobrý príklad, to bude veľmi mild spoiler. Máme Max v kóme a máme prvú návštevu, aby sme establishli, že Max je v kóme. Máme druhú návštevu, pri ktorej vlastne je srdcerúca scéna, kde on ju prosí, aby sa prebrala. No. A vidno, že už akoby stráca tú vieru v tú Max a prosí ju, aby sa prebrala a ja som, tým, že to bolo ešte len druhý raz, tak ja som vedel, že sa určite nepreberie, pretože podľa pravidel plot developmentu by sa mala prebrať až pri 3. raze. Hej. Aby to akože správne bolo vystavené. A takéto veci sa tam objavujú a sú veľmi dobre uchopené a veľakrát oni vedia, že dostali sme sa do tohto bodu a nemusíme sami seba klamať, že to není midpoint proste reversal. Jasné. Vieme, že ten midpoint reversal musí prísť a dáme ho tam, ale dáme ho tam tak, aby bol zaujímavý. Toto je mi extrémne sympatické, že vlastne tá plot development štruktúra, tá akoby štruktúra príbehu nevznikla náhodou. Je to niečo, čo nie je, že niekto na sávke si sadol a vymyslel, že takto. Je to niečo, čo akoby kolektívnym spoznávaním, skúmaním príbehov, ktoré nás prevádzali stáročiami a tisícročiami, sa dostalo do nejakého výskumom sa dostalo do nejakého bodu, že takto to funguje. Empiricky to máme odskúšané na tisícoch príbehoch, že takto jednoducho to tempo toho príbehu pôsobí najprirodzenejšie pre poslucháča, alebo diváka, alebo čitateľa. To je tá forma, tá bábovka. My vieme, že bábovka je dobrá. Proste tá forma bábovky je dobrá v tom, že prepeče ten koláč znútra zvonku pičoviny. Hej. Vieme, že tá forma je dobrá. Je na tebe, čím ju naplníš. A teraz hovorím presne to, že veľa tých seriálov sa snaží, že ale nie, midpoint my posunieme. Vieš, a teraz je to také, že ale ja na ten midpoint podvedomo čakám. Vy ste mi teraz vyťahli koberec spod papučoch a teraz, vieš, že a nechali ste ma v lufte a akoby vy ste vystavali nejaké očakávania a potom ste ich nenaplnili. Vieš, že, a to je to, že tých Dufferovcov veľmi chválim za to, že oni vedia udržať akoby komplexnú štruktúru, ktorá je svojím spôsobom štandardná a neoriginálna, ale
ale proste vedia ju naplniť originálnym, zaujímavým obsahom a tým, že tú štruktúru tak pevne dodržujú, tak ten príbeh a celé to tempo pôsobí veľmi prirodzene a veľmi fajn. Áno, nehovoriac o tom, že vlastne je strašne, aj preto som strašne optimista, aj ohľadom, čo sa týka nejakého finále, alebo teda tej druhej polovice, pretože vlastne táto séria priamo nadväzuje na to, čo sa udialo v tej predchádzajúcej, ktorú, ako som spomínal, tá je asi moja najobľúbenejšia, tak veľmi zárovnako s tou prvou. No plne tam otvorili presne tie zaujímavé veci, na ktoré som sa tešil celý čas, že by mohli byť v tom seriáli. A hlavne ma prekvapili. Bola hororovejšia tá 4. séria. Ja som prakticky vtedy mal očakávanie, že to už bude zase vanila. Tak, jak mi troška tá 2., 3. séria pôsobila. No a táto 5. teda pokračuje. Je to menej hororové, je to viac akčné. Je to presne, niekoho som videl to prirovnávať, že Votrelec 1, Votrelec 2. Tieto dve série. Čo by som sa vôbec nedivil, keby to bol aj ich vyložené, že premyslený ťah. Starting point. Áno, že ideme do toho. Páčilo sa mi strašne, že veľmi, veľmi som sa bál a hlavne, jak začal ten seriál, tým, jak tam tá ohlasuje v rádiu, bože, ako sa volá tiež. Robin, ďakujem. Ohlasuje v rádiu, akože čo sa dialo, hej, to tam tak nejak akože dá tú expozíciu a som sa strašne bál, že status quo, všetci chodia do školy, nič sa nedeje. Presne, aj tá expozícia sama o sebe mi prišla strašne cheap. Hej. Ako keby v rámci as far as expozície go mi prišlo strašne cheap, že je to také, že všetko poviem v rádiu a ja len také, že hej. Ale na druhej strane musím povedať, že proste akože odbili si povinnosť a idú ďalej. Ale takto, toto mi vôbec nevadilo, len som sa bál, že to bude, že proste, že všetci sú v škole, nejak neriešia, začnú tam viac riešiť tie vzťahy, dajme tomu, medzi postavami, ale myslím, že do fakt nejakých 10-15 minút boli tie postavy, že extrémne proaktívne. Že reálne sa pripravovali že očakávajú, že príde ten Vecna, pravdepodobne, a že musia sa pripraviť. A toto som bol taký, že yes. Že toto že on presne, že tvárime sa, že tak, jak to akože občas býva, hej, že máš prvú sériu a potom druhú robíš, že ako keby sa prvá nestala začíname znova, lebo tam tie konflikty v tej prvej fungovali, tak ich spravíme takisto. Hej, a tu na to nerobia, tu na keby je to pomenej. Posunuli sa. Hej, jediné, čo poviem je, že celý ten vzťah Elle a Hopra bolo asi vec, ktorá ma najmenej bavila, lebo tiež tam bola celá tá ich výprava do toho opačného sveta, kde boli tí nejakí vojaci, mierne spoilery, ale veľa vám to neprezradí. A tam celé to o tom, ako ten Hopper vlastne, že obidvaja sú paličatí a on jej nechce veriť v tých jej rozhodnutiach, tak ja som bol taký, že toto sme už mali. Že to im prišlo najmenej zaujímavé, stále našťastie niektoré tie action scény boli natoľko entertaining, čo som povedal po anglicky, preto aby som nezopakoval slovo zábavné. Hej, že bolo to dostatočne zábavné, že fajn, ale to bol asi že najslabší článok za mňa. Hej, ale stále veľmi dobre odvedená robota, ale hej, áno, vyskytnú sa tam aj takéto veci, že sa troška opakujú tí tvorcovia, ale nie natoľko, aby človek bol z toho, že úplne... Akože inklinujem by súhlasivši, áno, tento konflikt, ale inak aj celkovo musím povedať, že medzi postavové konflikty sú v tejto sérii zatiaľ najlepšie riešené, pretože na jednej strane máme konflikt, ale na druhej strane ako keby nebrzdí dej. Áno. Veľmi, veľmi presne tá Elle a Hopper je veľmi dobrý príklad, že proste potrebujú niečo urobiť, majú konflikt, dovadia sa o tom, že ako to idú urobiť, ale urobia to aj tak. No, jasné. Hej, že toto je mi veľmi sympatické, hej, že akoby je tam to trenie, ktoré akoby pridáva hĺbku ich rozhodnutiu, ale v každom dôsledku urobili by to tak či tak, len každý to chce urobiť po svojom. A podobne je to aj Dustin a Steve, kde presne ako keby od začiatku je načrtnutý konflikt vlastne medzi aj Dustinom aj ostatnými. Ale napriek tomu ten Dustin ide a robí to, čo má. Ale zároveň mu to dáva strašný rozmer, lebo vidíme na ňom, že proste tá Eddieho smrť ho poznačila a je trocha kokotko, hej? Že proste správa sa, ale je to krásne, lebo Dustin proste je
všetci máme radi postavy, keď majú chyby. Keď proste sa vyvíjajú, keď rastú. Ale nemáme radi chyby. Divácky podľa nás sú nezaujímavé chyby, ktoré ako keby brzdia ten dej, brzdia ten príbeh. Áno, určite, že to je príšerné. Teraz sme si... Dám príklad, ktorý strašne nesúvisí, ale teraz sme si pustili nedávno Polárny Express, alebo Vianočný film. Ja by som tomu hlavnému chlapcovi ruky odrezal. Prisám Bohu, to bolo... On bol presne, že akože jasné, akože postava má mať chyby, ale drž ten lístok porádne, vieš. Lebo a to je presne to, že vyslovene ťa vytáča ten charakter, pretože ten príbeh niekam smeruje a chce, aby niekam smeroval, vyberie sa nejakým smerom, ty tam proste chceš ísť s ním, logicky, hej. A keď tá postava robí to, že proste ti zabraňuje tomu, aby sa tam dostal ten príbeh, či už svojimi rozhodnutiami, alebo svojou neschopnosťou, alebo svojimi proste nejakými... Alebo ty tam vyložene vidíš toho scenaristu, jak robíte zlé rozhodnutia, a blokuje tým. Vieš čo to pripomína úplne? Keď sa ti sníva, že chceš ísť, ja neviem, do bazénu a nevieš si nasadiť plavky 15 rokov. Alebo beháš a proste nevieš sa rozbehnúť. To je hrozné. Presne, a je to veľmi vyčerpajúce, je to veľmi annoying a ja chápem, že to je jednoduchý spôsob, ako vytvoriť proste nejakú akoby... konflikt, napätie. Aj konflikt a napätie, ale aj postupnosť vlastne tých dejov. Ale je to tak neuveriteľne cheap, proste vieš, že... Vieš čo, ja tomu hovorím, že efekt romantických komédií, keď tam presne, že ten film má aj dobré tempo, dobre si ide a potom musí prísť to, že niečo sa odhalí. Presne. A teraz sa pohádali na 5 minút a potom pokračuje dej ďalej k svadbe. Prečo nemôžeme mať romantický príbeh bez nejakého zásadného konfliktu, že ja som v skutočnosti není chovateľ zajacov, ja som iba náhodou držal ho v ruke, keď sme sa stretli, som ti klamal, tak som kvôli tomu sa stal chovateľom zajacov. Vieš, že fuck you, proste normálne si povedzte, ak dospelí ľudia, že nie som chovateľ, neviem, prečo toto som vymyslel akurát. Lebo tu sedím. Vieš čo, akože jedna zaujímavá romantická komédia, ktorá existuje a ktorá nemá takýto výrazný konflikt, je About Time. OK, to som nevidel. Je to halózna vec, odporúčam celkom akože v rámci vianočných filmov, je to About Time, fun watch. A presne tam nie je nejaký dramatický, je tam jeden konflikt, ktorý akoby sa deje troška mimo toho hlavného deja, jednoducho proste nejakým spôsobom sa musí vyriešiť, ale nevyrieši sa tak, aby tá postava bola najspokojnejšia zajít na planete. Musí to troška vybojovať. A to je celé, hej? Akože im sa zrazu nerozpadne vzťah. Hej? Áno, to je v pohode, to je však jasné. Vo vzťahoch sú konflikty, ale v tých filmoch to je veľakrát proste úplne že nezmyselné, že každý, kto kedy mal vzťah, tak vie, že takto to jednoducho nefunguje. Áno. No a toto je neuveriteľne annoying, keď máš postavu, ktorá vyslovene akoby ti šliape na prsty v tom deji. Hej? A v tom Polar Express je to presne tak, hej, že vidí lístok na sedanke a teraz proste zrazu ho potrebuje odniesť človeku, ktorý sa obviesli za chvíľu vráti a stratí ten lístok a tým proste sa odštartuje akoby chaos, bordel, potom proste zrazu sú v nejako akože pohode s tou druhou postavou, môže ísť tam ten lístok, ale nedá, spomenie si na to, až samozrejme, keď zase proste ten lístok musí jebať hore dole, nasadne do vlaku a samozrejme odpojí vozenie. A takéto proste kraviny, ktoré strašne len proste oddaľujú ten dej. A keby to mala byť hra, keby to malo byť, že proste Naked Gun, hej, kde proste akoby je to princíp, že ten bumbling idiot je ako keby ten motor toho deja, tak v tamto som ochotný prijať, lebo je to for sake of laughs. Hej, tu je to proste for sake of more movie. A to není vždy úplne dobrý dôvod. Presne. A tu v tomto Stranger Things som sa veľmi bál už pri tom prvom konflikte Dustina s tými ostatnými chalanmi, že čo sa zase bude diať a teraz vlastne celý deň bude o tom, že oni majú niečo spraviť, ale kvôli tomu, že Dustin nedojde, tak sa to nespraví, ale ono sa to dojde. Vlastne on to spraví bez Dustina a potom Dustin aj tak dojde a ja som taký, že to sme vyspelovali troška, ale veľmi malinko. A som akože bol veľmi milo prekvapený. Takisto aj Hopper a Elle je, že proste niečo sa ide akože a nemôžeš sama a neviem čo a potom vlastne, že dobre, urobíme to po mojom, ale vieš čo, urobíme to polovica po mojom, polovica po tvojom, ale vieš, že vedia sa dohodnúť tie postavy, je to proste vyzretejšie, hýbe sa to. Není to o tom, že teraz
oni sa dohadajú proste v Upside Down a teraz celú epizódu sa nebude nič diať, lebo musia vyriešiť to, že oni sú dohadané v Upside Down. Napríklad je tam... Čo je super. To je mega. Ešte dám jeden príklad, že je tam presne, rieši sa tam aj, že teraz Nancy, že s kým bude, hej, vzťahovať doslova záležitosť, že to bude ten Steve, lebo zjavne tam možno ešte niečo je, alebo ten Willov brat. Že medzi tými dvoma áno, rieši sa to tam, ale hej, doslova sa tam bavia o tom dve postavy, zatiaľ čo idú reálne, že pokračujú v tom deji, že Nancy ide niečo vyskúšať so zbraňou. Hej, že hýbe sa to, celý čas sa to hýbe. Keď to má zastaviť, akože v rámci nejakého že rozjímania, alebo, a nie že rozjímania, ale vyložené vysvetľovania, alebo nejakých emočných pasáží, tam nebudem hovoriť o ničom konkrétnom, lebo tam by mohlo naozaj dojsť k spoilovaní už zásadnému, ale že áno, zastaví sa to, ale veľmi vkusne, že presne, že precítiš ten nejaký moment, alebo tú postavu nejak pochopíš, alebo čokoľvek, že není to proste, že, jak si ty povedal, že to, keby tam také niečo bolo, že pohádali sa dve postavy a teraz celý diel iba vidíš, jak jeden je namosúrený, druhý je namosúrený a to je celé, nie. Hej. Fuck you. Naozaj, tieto prvé 4 epizódy zatiaľ sú veľmi dobrým príkladom na analýzu. Ak vás zaujíma akoby stavba príbehu, alebo ako postaviť príbeh a akým spôsobom napísať niečo, vymyslieť niečo, blablabla. Toto je veľmi dobrý príklad, z ktorého sa dá veľmi veľa naučiť. Naozaj je to zvládnuté vo veľa veciach veľmi dobre. Dokonca dramatická scéna, vlastne prvá scéna s Demogorgorotom. Auky mňauky. Demogorgorot. Neviem prečo. Strašne som si udrel kolienko. Prvá scéna, vieš, ktorú myslím. Áno, jasné. Viem, ktorú myslíš. Veľmi napínavá, veľmi dramatická. Bola vlastne, išla z dvoch strán, akoby z dvoch dejových liniek sme sa približovali k tomu climaxu. A keď sme došli k tomu climaxu, ktorý bol vlastne akoby taký trošku, že potiahnutie toho koberca, že zrazu vlastne sme v jednej scéne a zrazu sa to dokončí z druhej strany. Áno. Tak prvý inštinkt bol frflať. Ale bolo to len mnou, musím povedať, že akože nakoniec, keď som sa akože nad tým hlbšie zamyslel, tak to bolo veľmi dobre vystávané. Andrejka ma na to upozornila, že frflám, aby som frflal. A mala absolútnu pravdu, lebo neviem, či to je tým, že už proste chodím predfrflaný na seriály pozerať, hej, že môže to niečo také spôsobiť, určite je. A idem s takým tým očakávaním toho, že čo ma zase nasere. A tu už to bolo také, že no jasné, takto spravíme takto. Ale potom vlastne, keď som si tak akože zamyslel sa nad tým a tak som si uvedomil, že vlastne to bolo veľmi elegantné vyriešenie tej situácie, ktoré bolo emočne viacej impactful, ako keby to akoby nechali doznieť z tej pôvodnej strany, v ktorej sme. Hej. Pekné. Musím povedať, že fakt je tam, že pre mňa akože profesionálneho frfloša je tam, že dosť málo vecí, do ktorých by som akože vedel vrtkať. Akože napríklad túto scénu, keďže som ju videl 3-krát, tak naozaj som každým krátom som viac doceňoval, definitívne, že ako to, jak hovoríš, vystávali. Čo akože dobre, to je už za mňa, akože teraz moja forma frflania, mierna kritika toho seriálu je, že definitívne už není až taký pri zemi, hej, že je tam viac toho nejakého fantaskna. Už je ustrelnejší výrazne. Podľa mňa niektoré postavy prežijú niečo, čo by nemali prežiť, tak to poviem.
Nie v štýle, že vypadneš z 6. poschodia a oprášiš sa. Ale akože keď ťa niekto hodí o poličku a vysype sa na teba celá knižnica. Napríklad. Tak proste je to na naštepený stavec. Akože... Dobre, poviem to ešte takto. Je tam tak veľa postav, že podľa mňa keby nejaké ubudli, takto, ja osobne si myslím, že by to mohlo mať aspoň aj impact. Nehovorím, že za každú cenu teraz musí není to Game of Thrones, že musia všetci zomierať, ale je to, neviem, či mimo teraz že, lebo nechcem teraz povedať, že nikto nezomrel, lebo však nikto nezomrel v zásade v tej sérii, myslím. Nikto dôležitý nezomrel, tak, veľa vojakov pomrelo. Nebudem to rozobrať nejak viac, aby sme náhodou nespoilovali, ale troška ešte temnejšie, keby to bolo. A konkrétne posledný twist, ešte stále si nie som istý, že ako sa cítim ohľadom toho. I fucking love it. Veľmi sa mi ľúbi posledný twist, akože ten vyslovene... Ja som strašne napomedzi. Midpoint reversal, veľmi sa mi ľúbi, pretože ako si spomínal, tak Will fakt nemal čo robiť v minulej sérii. A veľmi elegantne mu našli spôsob riešenia. Hej. Je trošku malinko vycúcaný z prsta, ale akože I'll take it proste, hej. Hovorím, ja som strašne ešte nerozhodný. Takto, určite to není, že to nenávidím, ale je to skôr také, že možno aj uvidím, že čo s tým ešte spravia. Minimálne takto. Koniec tejto polovice bol, že super, že mal to veľmi pekný efekt, ale som zvedavý. Aj to inak, to je, akože v tomto úplne súhlasím, hej, že vedel som, že ten midpoint reversal dojde, vedel som, že aké budú jeho prvky, vedel som, že ten vekna sa jednoducho musí zjaviť, lebo musí, hej, a v akej forme, akej podobe, bla bla bla. Ale tá scéna vlastne okolo toho jeho zjavenia sa bola fucking epic. Dobre to bolo. Akože bolo to je presne to, čo hovorím, hej, že vieme, že príde ten midpoint reversal a akože nesnažíš sa ma prekvapiť tým, že ho tam zrazu nedáš, ale spravíš ho tak, že urobíš z neho proste eye candy. Na fakt, že niekoľko minútovú fantastickú scénu, ktorá sama o sebe má nejakú štruktúru, má nejakú stavbu, funguje, je proste entertaining, je pôsobí ako vyvrcholenie toho mid-season. Je to naozaj proste super. Midpoint. Takže ja napríklad, a čo mne sa páčilo je, že napríklad ja som bol aj trocha odžubaný tým seriálom, že mierne ma dostal. Boli tam veci, ktoré som nečakal, ktoré napríklad moja nevlastná dcera čakala veľa viac jak ja, ale zase ona si pozerá aj tak, že videá o Stranger Things a teórie rôzne konšpiračné v úvodzovkách, ktoré robia, vieš, nejakí youtuberi na internetoch, takže ona je v tom, že zažratá tak, jak ja. Som už dlho do ničoho nebol zažratý, čo je milé. Ale akože minimálne ten seriál mi vytiahol, sa mi páčilo to prirovnanie, že ako keby trocha, a nie že vytiahol, ale potiahol trocha ten koberec, takže nebudem hovoriť o moc viac, ale jednu konkrétnu vec som proste fakt, že nečakal a bol som taký, že okej. Takže zatiaľ je to také zvláštne hodnotiť polovicu série, keďže nevieme, jak to pôjde. Ja zatiaľ môžem vám povedať, že podľa tejto prvej polovice myslím, že je to na dobrej ceste. Ak to takto pôjde ďalej, tak ja si myslím, že v tomto prípade je to veľmi unikátny príklad, keď vyhralo remeslo a dobrá práca nad proste lachvatosťou, že nepoďme urobiť 10 dielov, aby proste sme tých ľudí prikovali k televízii a aby proste si kúpili ten Netflix. Áno, je tam proste tá greed v tom, že je to natiahnuté na mesiac a musí si vlastne zaplatiť akoby 2 mesiace. Ale tak oni chcú hlavne, aby sa o tom seriále aj rozprávalo dlhšie. No. Ale nemáte za čo inak. Ale naozaj to remeslo je tam veľmi zjavné a je to podľa mňa jeden z mála seriálov, ktorý je že veľmi pedantne vystavaný, bez nejakých hluchých dielov, kde zrazu na hodinu zabijeme tým, že si proste altered carbon. Ja nezabudnem, ja som to že vypol pri tom dieli, kde zrazu musíme mať akože túto retrospektívu celú epizódnu. Ja, že fuck that shit proste. Pozeral si niekedy Walking Dead? No.
To je podľa mňa, že najväčší... Dal som prvé sériu a pol som dal. Prvá séria bola ešte, že dobre napísaná, ale druhá to bolo, že farma, Carl, hej, šúchanie hlavy, ten týpek, čo hrá neho Painkillera, či jak sa volá, Jesus Christ, to bol najhorší seriál, čo sa týka vaty, to bolo neuveriteľné. Tam si 3 diely za sebou mohol nevidieť zombíka, čo pri zombie seriále je, že čo robíš? Čo robíš, kurva? Takže v tomto prípade, ak tá druhá polovica bude tak dobre spravená ako tá prvá, ja budem spokojný zajít. Ja som veľmi zvedavý, veľmi optimistický a podľa mňa by sme si mali dať takú miernu súťaž, že poďme si tipnúť, že ktorá postava to nedá. Lebo niekto, určite, ja som takmer presvedčený, že niekto. Vieš čo, ja si myslím, že L už je v takej pozícii, že tá je krivka sa tak rúti ku koncu a nemyslím si, že šťastnému. Pri Hopperovi neverím ničomu. Pretože on proste zomiera a vracia sa na živote, jak sa mu zachce. A hlavne prečo by ho dávali dole, keď ho zachraňovali celú 4. sériu, to by už preto by ma to nasralo. Ďalšie 2 dobré tipy, ktoré mám, jedna je Dustin. Wow. Pretože... Martin! Dustin je temný, pretože Dustin je podľa mňa akoby veľmi málo očaká. Vieš, že veľmi by bol prekvapivé, keby Dustin zomrel, ale na druhej strane, akoby, keď okolo neho takto rastú konflikty, je to jedno z riešení, ako vlastne to celé spraviť, že vlastne napriek tomu, že on proste bude ten outkundes, blablabla, tak akože na konci sa obetuje a zachráni všetkých. Ďalšia vec, ktorá by ma aj prekvapila, aj nie, by bol Steven. Pretože Steven je veľmi fan favorite a akoby ten jeho príbeh sa uberá, že proste on asi chce tu Nancy, asi nechce tu Nancy, nevieme, proste je to také, hej, že je tam naznačená aj tá druhá strana, blablabla. Že ako keby on reálne je v takom zvláštnom limbe príbehovom, kde vlastne on svojím spôsobom len posúva ten dej, ale nevytvára pre seba až takú veľkú hĺbku. Takže čo môže byť predzved z toho, že akože sa chýli jeho koniec? Jasné. No, dobre, daj iba jeden tip, že na ktorý... Ježiš, neviem ti dať iba jeden tip. Daj iba jeden, ideme sa zahrať na takú stávku, hej, pozri, keď nám to nevidia ani jednému, tak sa nič nedeje, keď vyjde jednému... Tak ťa musí zjesť Demogorgon. Neviem, či máme taký budget v Geekfellas, ale čo vymyslíme? Dobre, tak ja si tipnem. Dobre, poď. Ja mám tiež jeden tip. Henry. Henry je kto? Vekna. Ale choď niekam. Dobre, inak. Ja viem, som chcel byť čurák. Pekne, vyšlo ti to. Neviem sa rozhodnúť. Ešte technicky, keď sa nad tým zamyslím, aj Robin je taká, že... Nie, Robin nie. Prepáč, Robin určite nie. Ja dávam Robin. Ja dávam Robin. OK. Práve že. Som takmer presvedčený, že Robin nie, keď sa zamyslíš, lebo ona má aj vlastne relationship subplot, plus vlastne aj ešte má subplot s Willom. Jasné. No, ja to asi skôr tipnem na toho Stevena. OK, dobre, tak Steven versus Robin. We shall see. A kto prehrá, musí potom povedať, ja neviem, natočiť reel o tom, ako je ten druhý absolútne, že dokonalá bytosť a vedma a navždy bude veriť jeho názorom. Niečo prehráme. Tak uvidíme. Okay. Ešte mám jednu zásadnú vyčítku geekovskú nerdivú. Spoiler alert! Poď. Posledný diel sa volá Sorcerer. Áno. Nesúhlasím s týmto názvom. Nie. Pretože tá postava, ktorej sa to týka, podľa mňa nie je Sorcerer, ale Warlock. OK. Lebo keď sa nad tým zamyslíš, a teraz vlastne vy D&D ľudia, hej, zamyslite sa nad tým. Wizard má vlastne spellbook a z neho sa naučí. OK, to sedí vlastne na postavu, ktorý sa týka Wizard, hej. Sorcerer má innate ability, ktorú používa inštinktívne. To sa hodí skôr na L a postava, o ktorej akože hovoríme ako o Sorcererovi v tejto 4. epizóde podľa názvu, je podľa mňa viacej Warlock, pretože Warlock vlastne získava svoju silu s tým, že vlastne sa dohodol s nejakým démonom. Čo v tomto prípade
bitch please, dobre, nebola to dohoda, ale bolo to, že je to puto vlastne, takže ako keby teraz to aj tak vyzerá, že ako náhle démon bude preč, tak vlastne aj Warlock príde o tie svoje powers. Hej, takže podľa mňa... Ja súhlasím, toto je taký... Akože Duffer Brothers by si mali ešte raz sa zamyslieť nad tým, ako používajú D&D ako referenciu, pretože ja ako fanúšik D&D musím povedať, že posledný 4. diel prvej polovice tejto série sa mal volať Warlock. Tak. A je to úplne povedané aj viac cool ako Sorcerer. Of fucking course. Tak. Drops mic.